Európania sú veľmi naivní a narcistickí ľudia. Myslia si, že všetci ľudia vo svete majú rovnaké hodnoty ako oni, zmýšľajú rovnako ako oni. A preto, keď páchajú terorizmus, tak musia mať na to hlboký dôvod a niekto je musel veľmi ublížiť. Ale poviem vám jedno tajomstvo, nie všetci ľudia zmýšľajú rovnako. Isté, máme rovnaké pudy, máme rovnaké inštinkty. Ale to spoločenské zmýšľanie dokáže v nás potlačiť tie pudy a zmeniť nás. Uvidím nejaký dobrý príklad a nejaký zlý príklad. Asi budete so mnou súhlasiť, že monogamia a vernosť nie je niečo, čo nám je vrodené. Obzvlášť nie mužom, ale väčšina slušných mužov, verím, že je verných svojim manželkám, pretože sa tak rozhodli, nie preto, že by ich nepriťahovali iné ženy. A teda ich hodnoty prevážili nad ich pudmi. Uvediem iný príklad, zase negatívny. Každý má vrodený inštinkt, že prirodzene chráni svoje dieťa. Napriek tomu nájdete v Gaze ženy, ktoré sú ochotné opásať svoje dieťa výbušninami a poslať ich medzi izraelských civilistov, nech zomrú ako mučeníci. No a chcem teraz hovoriť o tej otázke terorizmu. Viacerí tvrdia, že ľudia páchajú terorizmus, pretože Izrael alebo ktokoľvek iný im musel veľmi ublížiť. Ja mám teda otázku, čo inšpirovalo k terorizmu jedného chalana, ktorého som poznala osobne, ktorý bol manželom mojej spolužiačky. S týmto chalanom som sa zoznámila, keď sme študovali v Rusku. Zamiloval sa do mojej spolužiačky, odišli spolu do Egypta, založil si kliniku zubársku a zarábal dosť peňazí na to, aby manželka nemusela pracovať. On nechcel, aby pracovala, chcel, aby sa starala o ich 2 deti, o domácnosť a jedného dňa, keď vznikol islamský štát, sa rozhodol pridať k islamskému štátu. Chcem sa spýtať, čo tomuto mužovi chýbalo. Mal krásnu manželku, milujúcu manželku, 2 mudré, zdravé deti, prosperitu, zubárskú kliniku. Čo ho inšpirovalo k tomu, že sa pridal k ľuďom, čo odsekávali hlavy inovercov? Keď sa vrátim k tomu Izraelu, viacerí hovoria, že príčinou agresie, príčinou terorizmu je okupácia. Prečo potom Tibetania nepáchajú teroristické činy voči Číne? Čína ich tiež okupuje. Ďalší argument, ktorý často počúvam, je, že Izraelčania tak zle zaobchádzajú s ľuďmi z Gazy a zo západného brehu Jordánu, že im neostáva nič iné, iba terorizmus. Tak mám ďalšiu otázku. Prečo ľudia, ktorí vyšli z koncentračných táborov, nevraždili deti, neznásilňovali ženy? Ako iste boli niektorí veľmi krutí. Viem, že mali niektorý plán otráviť zdroje pitnej vody v Nemecku, ale ten plán sa nakoniec nezrealizoval. Ale tieto prípady boli výnimka, nebolo to pravidlo. Niektorí prichádzajú s takými ďalšími absurdnými nápadmi, že čo je príčinou terorizmu, napríklad globálne oteplenie. Tak sa pýtam, že prečo terorizmus neprekvitá v iných častiach sveta, kde je sucho, kde je púšť, napríklad v nejakých častiach Južnej Ameriky. Pápež, ktorý je dosť ľavicovo orientovaný, zase povedal, že príčinou terorizmu je kapitalizmus a to, že tá naša túžba po peniazoch zbavila ľudí práv a preto sa stávajú teroristami. Neviem, či si spomínate na teroristický útok, ktorý bol na Srí Lanke pred 5 rokmi, na Veľkú noc, kedy zabili 500 ľudí. A tí ľudia, čo na tej Srí Lanke urobili teroristický útok, boli tak biední v úvodzovkách, že študovali vo Veľkej Británii, kde sa zradikalizovali. Čo chýbalo týmto ľuďom, keď museli zavraždiť 500 nevinných ľudí? Bola to chudoba, globálne oteplenie, boli takí zúfalí, niekto im veľmi ublížil. Kvôli politickej korektnosti nie sme ochotní priznať, že skutočnou príčinou terorizmu je ideológia. A je pre mňa zábavné, že ľudia, ktorí sa v živote nerozprávali so žiadnym moslimom, ktorí v živote neprečítali knihu od moslima, si myslia, že rozumejú zmyšľaniu iných ľudí. Nechcem tu vôbec povedať, že moslimovia sú teroristi, alebo že všetci, alebo väčšina moslimov sú teroristi, ale tvrdím, že príčinou terorizmu je islam a to vám uvediem dôvod prečo.
Viacerí moslimovia, či už v osobnom rozhovore mi potvrdili, alebo som to čítala v knihách od nich, keď písali svoj osobný príbeh, že žijú v neustálom pocite viny. Jednoducho islám je extrémne prísne náboženstvo a musia sa modliť 5-krát denne, je tam veľa pravidiel, zákazov a žijú v neustálom strachu, či sú dosť dostatoční. Totiž na rozdiel od kresťanstva islám nedáva nič také ako istotu spasenia. Ja si neviem predstaviť ten pocit, žiť v neustálom pocite viny, pretože ako kresťanka som naučená žiť v milosti. Jednoducho viem, že dala som svoj život Ježišovi, uverila som, že je Boží syn, ktorý zomrel za moje hriechy, stal z mŕtvych a mám odpustené hriechy a odtedy viem, že idem do neba. A nežijem také neistote, som dosť dostatočná, zaslúžila som si to, pretože viem, že z milosti mi boli odpustené hriechy a jednoducho, keby sa ma kedykoľvek, ktokoľvek spýtal, kam pôjdeš, keď zomrieš, tak poviem, idem do neba. A keď aj náhodou zreším, tak urobím pokánie. Pokánie znamená to, že je to grécke slovo, ktoré znamená zmena zmýšľania. Znamená to, že poprosím Ježiša, aby mi odpustil moje hriechy a rozhodnem sa viac nehrešiť. A moslimovia nič také nepoznajú. Oni nepoznajú nič také ako istotu večného života a preto žijú v neustálom strachu. Si pamätám, naposledy na dovolenke som sa rozprávala s jedným chalanom, ktorý na tom hoteli pracoval. A ten chalan nemá tetovanie, nepije, nezabáva sa, lebo je to zakázané. 5-krát denne sa modlí, keďže sa nemôže práci, dožení to potom doma. A ja som povedala, že vy žijete v neustálom strachu, že ste nedostatoční a mi potvrdil, že je to tak. A nechápal to, že ja žijem v istote spasenia. Nechápal, ako je to možné. Nechápal, keď som mu povedala svedectvo o tom, ako moja dcera bola uzdravená, že už dlhšiu dobu krývala, po tom, čo krivo doskočila pri športe. A neviem, či sa aj nechcelo ísť k lekárovi, nemala čas, ale proste dlhšie to už trvalo. A som povedala, že jednoho dňa prestala krývať. Ja hovorím, čo sa stalo? No však na konferencii kresťanskej, keď som bola výzva za uzdravenie a ja som išla dopredu, prijala som vierou uzdravenie, odtedy nekrývam. A jemu nebralo dve veci. Nevedel spracovať. Prvá to, že Ježiš stále uzdravuje a že on sa modlí 5-krát denne, ale pre ňoho nič neurobil. A tuto kresťania sa modlia, kedy sa im chce a nemajú vôbec výtky svedomia z toho, keď sa nepomodlia, pretože modlitba nie je povinnosť, ale privilégium. A keď sa nemodlím, tak mi treba, tak Boh nebude intervenovať v mojom živote. A takže jednak toto, že sme si prijali uzdravenie a jednak, aj keď to tak nepovedal, ale sa tak díval na moju dceru, aha, ona chodí v bikinách, moja sestra nosí hijab a ona si takto príjme uzdravenie. Že jednoducho islám je veľmi prísny a moslimovia žijú v neustálých pocitoch viny. To som tým chcela povedať. Ale je jedna vec, ktorá garantuje vstup do neba. A to je zomrieť ako múčeník. V Koráne sa píše, že môžete akokoľvek zlý život žiť, ak zomriete ako múčeník za Allaha, máte vstup do neba istý. A moslimovia tomu naozaj veria. Rozchádzajú sa len v tom, čo si predstavujú pod pojmom mučeník. Jeden chalan v Turecku mi povedal, že keby bola vojna, tak on by išiel bojovať za svoju krajinu, lebo vie, že keď zomrie náhodou, tak má istý vstup do neba. Napriek tomu, že spával s babami, napriek tomu, že pil alkohol, ale vstup do neba má istý. Aj som povedala to, čo vždy hovorím moslimom, keď mi toto povedia. To, že tomu ty veríš, to ešte neznamená, že je to pravda. Ale samozrejme oni si myslia, že je to pravda, lebo ich niekto presvedčil, že Korán je pravdivý. Niekedy si kladiem otázku, či pochybujú, pretože ak aj pochybujú, tak to nedajú znať. Tvária sa, že nikdy nepochybujú a dúfam, že tá moja otázka, že to, že tomu ty veríš, ešte neznamená, že je to pravda, ich privedie k tomu, že začnú trošku pochybovať a skúmať, či ich viera je naozaj pravdivá. No, takže keď si tento chalan myslí, že mučeníctvo je to, že v boji za svoju krajinu padne, tak ten chalan nie je nebezpečný pre spoločnosť. Ale mnohí sú presvedčení, že mučeníctvo je to, že idú a zavraždia nevinných ľudí. A títo ľudia sa potom stávajú teroristami. A potom máme tie prípady, ako z Francúzska
chalan, ktorý chodí po baroch, ktorý spáva s dievčatami a žije veľmi sekulárny životný štýl, ale jedného dňa sa stane teroristom. A povedia, že islám nebol príčinou. Ja tvrdím, že bol. Pretože on napriek tomu, ako žil, nikdy neprestal byť moslimom, ale žil v neustálých pocitoch viny, a ktoré nakoniec vyriešil tým, že ja sa do raja dostanem tým, že budem mučeník. A kvôli tejto politickej korektnosti nikto, alebo málo kto, chce povedať pravdu, že príčinou terorizmu, či už Islamský štát alebo Hamas, je ideológia. Nie je to zlé zaobchádzanie, nie je to okupácia, nie je to globálne oteplenie, nie je to chudoba, je to ideológia.